Viete, čo majú spoločné Alza, Bomprix, Notino, Benu, Ebaudiu, Sportissimo či CCC? Vo všetkých týchto e-shopoch, ako aj v stovkách ďalších, môžete vďaka portálu plnapeňaženka.sk pri nákupoch ušetriť. Konkrétnejšie dostať časť ceny späť, tzv. Cashback. Ako to funguje? Jednoducho. Stačí sa zadarmo zaregistrovať na webe plnapeňaženka.sk a potom už len nakupovať v e-shopoch, ktoré sú do programu zapojené. Po nákupe sa vám najneskôr do 3 dní pripíše odmena na váš online účet, ktorú si po potvrdení obchodníkom, čo sa typicky deje raz za mesiac, môžete nechať vyplatiť. Pri obchodoch ponúkajúcich dlhšiu dobu na vrátenie tovaru, napríklad nadštandardných 90 dní, sa vám odmeny schvália až po uplynutí tejto doby a pochopiteľne nebudú sa počítať z hodnoty tovaru, ktorý ste prípadne vrátili. Zapojených e-shopov sú stovky a stále pribúdajú ďalšie. Pozor však na to, že na získanie cashbacku sa do nich musíte prekliknúť priamo z webu plnapeňaženka.sk, prípadne z mobilnej aplikácie, ktorá je dostupná pre obe veľké platformy. To je základná podmienka, ktorá sa nedá obísť. Aby ste na to nezabudli, môžete si do svojho webového prehliadača nainštalovať líštičku, doplnok, ktorý vás na možnosť cashbacku upozorní vždy, keď sa dostanete na web zapojeného e-shopu. Takisto vám pri cashback nákupoch odporúčame deaktivovať službu VPN, nepoužívať anonymné okná prehliadača a neodmietať cookies. V opačnom prípade by sa mohlo pripísanie odmien skomplikovať, v krajných prípadoch až znemožniť. Inak vás ale využívanie tejto služby nestojí naozaj nič. A ak sa vám v hlave rozblikala kontrolka, či sa nemôže jednať o podvod, chválime vašu obozretnosť, no v tomto prípade sa naozaj nemusíte báť. Službu v Čechách a na Slovensku vyskúšalo už viac ako 1 000 000 používateľov, medzi ktorých sa rozdelilo vyše 9 miliónov eur. Samozrejme je dobré mať realistické očakávania. Milionári sa z vás len vďaka plnej peňaženke asi nestanú, vyplácané odmeny sa typicky pohybujú vo výške niekoľkých percent z hodnoty nákupu, no poznáte to, babka k babce budú kapce. Na konci roka, prípadne pri nejakom väčšom nákupe, to už v súčte nemusia byť len drobné. Pre zaujímavosť, český rekordér si v roku 2022 na cashbackoch odniesol necelých 370 000 českých korún, teda viac ako 15 000 eur. A aby som nezabudla, cez plnú peňaženku je možné realizovať aj firemné nákupy. Na portáli nájdete okrem cashbacku aj zľavové kódy, upozornenia na výhodné ponuky a tiež sa môžete zapojiť do rôznych doplnkových akcií. Tie sa konajú približne každé 2 mesiace. Momentálne beží akcia Vianočný kalendár. Celkovo tak môžete vďaka plnej peňaženke získať ešte viac než len samotný cashback. Tak čo, zaujala vás možnosť získavania peňazí späť z každého nákupu? Viac informácií nájdete na webe plnapeňaženka.sk, kde sa môžete aj rovno zaregistrovať a hneď začať šetriť. Napríklad už aj na Black Friday akciách či vianočných nákupoch. A pokiaľ sa zaregistrujete cez odkaz pod týmto videom, do konca roka môžete využívať až o 1/5 vyšší cashback oproti pôvodným hodnotám. Ďakujem vám krásne za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte! Modrý koník. Skutoční ľudia, skutočný život, reálne skúsenosti.